Dylana Sajca na modrej čiare, tento faul zostáva nepotrestaný. Teraz pozor na šancu Spojených štátov, opäť vynikajúci zákrok ruského brankára, bude sa... ...na Michaela Pastujova. Hráča s rusky znejúcim menom v americkom týme, ktorý mal túto obrovskú šancu. Teraz sa Kosti musí vrátiť. Šanca Rusov, zdvihnutá pravica, Juraja Konca, 1-0. Tu je šanca Alexejeva, po ňom Bisadze, pozrite sa, prázdnu bránku netrafil ruský útočník. Prvý gól zápasu, Klim Kostín, kapitán Rusov. Po takej nenápadnej akcii Alexejev takto našiel ruského kapitána, však ten Ruska proti druhej americkej, teraz na ľadovej ploche. Ďalší zákrok Rajka. Pozor na túto zrazenú šancu a je vyrovnané. ...na ktorého sa pozeráme. Mick Messner. I takto našiel ten odrazený puk pred Rajkovou. Opäť nám teda padajú góly v úvode tretín, tak ako sme toho boli svedkom aj. Rusi úspešnejší na vuli. Kostin! Tak ako v presilovej hry, v hre pred malou chvíľočkou, teraz však iba preletel púk okolo. Zrejme prímovej bránky, Kostin míňa prázdnu bránku. Primo aj trošku šťastia. Čas však sklopil svoj pravý betón na ľad. A. Olsoj teraz preskočil puk, to znamená Rusi už dopredu a ešte dokonca ohrozili americkú bránku. A predstavte si! Rusi opäť vedú prvú strelu na Primova. No a k odrazenému puku sa dostal obranca Liachov a tá strela prekvapila Primova. Kedy sa početná výhoda ukázala ako nevýhoda, Liachov strelil druhý gol v oslabení. Američania tu s touto presilovkou tentokrát naložiť úplne inak. Výborná kombinácia, nádherný gol! Tak na toto sa... Klobúk dolu pred touto kolo dňa. Jeden z tých hráčov s ruskými koreňmi. Rusky proti to zastavenie už na modrej čiare. Povedzme si ešte program zajtrajšieho dňa. Zápas o tretie miesto sa bude hrať o 15. hodine a zatiaľ to vyzerá tak, že si ho zahrajú Američanov. Úvody tretí na tomto memoriáli sú naozaj veľmi kľúčové a rozhodujúce. Už tých príležitostí
vyrovnanie veľa mať nebudú. No a Američania sa dočkali už po niekoľkých sekundách. Meleus na 3-3 po takej ľahkej strele švihom. Rajkov bol trochu dezorientovaný po Rajkovej ľavej žrde. Anderson. Ďalšia šanca Američanov. Rajkovi vypadol puk. Nie. Pred Rajka. Toto je veľká šanca. Melevský teraz iba nahodil puk na ruskú bránku. A čo teraz? Alexejev! Sovať Rajko. Naposledy postrelil od ňu. A toto je tá šanca Pellinga. Tak nie so 16-kou, Pastujov, ktorý mohol rozhodnúť predĺžení. Pelling. Oh, tak toto bola Millerová možnosť na rozhodnutie. Američania v predĺžení jasne lepším tímom. Majú viacej síl, lepšie korčulujú. Opäť Pastujov. Rajko iba vyrazil puk, Pastujov a je rozhodnuté! Obrovská chyba ruskej obrany. Majko Pastujov. Pozrite sa ešte raz, najskôr Miller. A potom Liachov to bol s dvojkou. Strelec vyrovnávajúceho golu Ruska na 2-2, ktorý nabil rovno na hokejku Pastujova. Tak nie Liachov. Bol to napokon s 18-kou samorukou, ktorý bol autorom tej kardinálnej chyby, ktorá stojí Rusov účasť vo finále.